Určitý ohyb sme si ukázali. A čo je horšie ako určitý ohyb? Neurčitý ohyb. Čo to znamená neurčitý ohyb? Alebo všeobecne, čo to znamená, keď zadanie má statickú neurčitosť? Všeobecne, statická neurčitosť je vtedy, keď stupne voľnosti, hej, môže sa to označovať n alebo aj i je to menšie ako 0. Hej, vtedy je to, to zadanie je staticky, neurčité. Čo to vôbec znamená staticky neurčité v tomto príklade? Takže príklad, ktorý si dnes vypočítame, vyzerá asi takto. Máme tú stenu. Hej. Máme tu teda ten nosník, ako taký. A tu máme posuvnú väzbu. Raz, 2 a 3. Zaťaženie máme tam spojité, čiže to bude vyzerať takto. Tu máme spojité zaťaženie v hodnote Q. Toto je Q. A môžeme si definovať body. Toto bude bod A a toto bude bod B. A samozrejme dĺžka L. No, prečo je toto ťažké vypočítať? Je to ťažké vypočítať kvôli tomu, že keď si uvoľníme Tú, všetky väzby, hej. Takže si zase ideme, prvý krok bude tá uvoľňovanie, hej. Takže šipka, uvoľňovanie väzieb, hej. Máme jedno teleso, takže iba väzby, uvoľníme, hej, to tak akože kvázi prvý krok. A vidíme, že keď to uvoľníme, tak si preklasím to telo, telo ako také, tak to bude vyzerať asi takto. Tá reakcia, ja to dám v asi zelenou. Uh, klasická vodknutie má tri komponenty, čiže tam bude AY, lebo sa to nemôže posúvať hore, je tam AX, lebo to nemôžete len tak vytiahnuť z tej steny, ale nemôžete to ani točiť. To znamená, že tam bude aj moment, hej, MA. A tu je ten problém práve tu, že keď chceme toto nahradiť silou, je to bude BY, koľko tam máme neznámych? Máme. Jednu neznámu, dve neznáme, tri neznáme, štyri neznáme. A koľko máme rovníc? Na toto by sme vedeli aplikovať koľko rovníc. Máme suma síl x sa rovná 0, ďalšia rovnica je suma síl y sa rovná 0 a následne máme aj tretiu, poslednú rovnicu, suma momentov sa rovná 0. A ako vidíte, viac ako 3 nedokážete mať a preto statická určitosť vychádza na minus 1. Hej? Takže n sa rovná počet známych, čiže raz, dva, tri, tri rovnice, ale minus 4 neznáme. Tým pádom vidíme, že je to staticky neurčitý príklad. Hej? Takže by ste to nemali jednoducho dosť rovníc na to, aby ste vypočítali 4 neznáme. Odkiaľ zoženieme ďalšiu rovnicu, sa pýtate a to bude pochádzať z takzvanej deformačnej podmienky a ja to napíšem takto fialovou fialovou ideme teda takto sme zistili, že teda máme statickú neurčitosť hej, takže to bude, toto bol číslo teda krok číslo 2 a ideme takzvanú deformačnú podmienku my potrebujeme odniekiaľ získať ďalšiu rovnicu, štvrtú rovnicu, hej? No a ako to urobíme? My predpokladáme, a tu dám takú hviezdičku, hej, že my predpokladáme, alebo teda výkričník, že tie väzby sú nekonečne tuhé, sú úplne dokonale tuhé, že tam môže byť aj, aj milión kýl, hej, aj triliard kýl a táto väzba ako taká sa nebude deformovať. Takže dokonale tuhé, a to všade sa predpokladá, hej, dokonale dokonalo tuhé, pardon, dokonalo tuhé väzby. A to mi umožní vlastne predpokladať to, že ten priehyb, hej, čo to znamená, ten priehyb v tom bude nulový. A ten priehyb prakticky znamená to, že tento nosník kvôli hej, to, tomu zaťaženiu Q sa bude, bude samozrejme deformované. Takže úprimne, ja už mám skúsenosť, tu musí byť nulový uhol, asi to bude vyzerať nejako takto. Hej? A asi takto. Hej? Pravdepodobne. A vidíte tu, že tento bod, hej, je nulový, hej, ten priehyb ako taký, vidíte, že tu napríklad budeme mať, ja neviem, 5 mm, hej, 5 mm by mohol byť maximálny priehyb, ale v bode B, a si to zapíšeme ako 2TV, to bude priehyb, 2TB, v tom bode B, XB, sa rovná 0, a to je naša deformačná podmienka, ktorú budeme využívať. No a pýtate sa, ako vôbec získame priehyb. No, môžeme to spraviť dvoma spôsobmi. Ja vám ukážem prvú a to je cez tzv. Castelianovu vetu. Takže ideme teda na deformačnú podmienku. Získali sme si deformačnú podmienku. Hej, že ešte raz priehyb v tomto bode je nulový. A teraz ideme na štvrtý krok. Už keď som menil farby šípok, tak teraz si zmením šípky. Ideme na Kastelianovú vetu. Dúfam, že to správne napíšem. Castellianová veta. Tak by to malo byť. Castellianová veta. Castellianová veta. On má, on má rôzne vety. Toto by bola tretia, číslo 3. Prakticky. My vidíme, že teda tá deformácia je nulová. Deformácia môže, môže byť označená ako delta, hej, hoci čo. A delta v tomto bode B je nulová. To je dosť logické. A my dokážeme vypočítať toto tu s takýmto zápisom. Hneď vysvetlím, čo to znamená. Hej? Toto tu je celková energia, hej. Účko je proste, alebo práca, hej. Takže tu by sme mali teda prácu v bode B, takže toto by bolo teda UB, hej, v tomto bode, toto by bola práca vykonaná tou silou, takže prácu v bode B, hej, a toto samozrejme je tá neznáma sila R, takže my prakticky teraz nahradíme, vrátim sa sem, je my, vy si zvolíte väčšinou, to je najjednoduchšie, vy si zvolíte BY ako R, -ko, hej, takže toto tu ja to takto zvýrazním, lebo to je veľmi dôležité. Toto bude F. Hej? Toto bude veľké F. A pardon, R. Hej? R sa to označí a my budeme riešiť R touto deformačnou podmienkou, že teda deformácia. A toto je samozrejme tá neznáma reakcia. Neznáma reakcia. No, otázka znie, ako si sformulujeme teda túto podmienku, aby sme vypočítali túto neznámu. No, poďme teda na to. A ešte raz, tá kastelová veta tvrdí, že deformácia v nejakom bode je parciálna derivácia ako práce, alebo energii v tom bode, lomeno sila, ktorá tam pôsobí. Hej? A máme teda ten nosník. A je tam vzorec na, na tú energiu, ale ja vám ukážem už parciálnu deriváciu. Takže toto tu sa rovná. Hej? Energia. A opakujem, je to energia, lebo každý vzorec pre energiu je iný. Keď máte krút, je to iný, iný vzorec, ako keď máte ohyb. V našom prípade máme ohyb, hej, konkrétne spojité zaťaženie. Hej? Takže dávajte si pozor, že to není univerzálny vzorec. Hej? Toto, čo vám ukážem. Toto je pre ohyb a s výkričníkom. Hej. Nie šmik, nie krút. Toto sa rovná. Vzorec je následovný a žiaľ sa bude integrovať. Hej, to už... Hej, predsa ste... Toto je druhácky predmet na vysokej škole. Toto je L. Hej, toto je predĺžku L. Máme tam vzorec. Vnútorný moment. Hej. MX, to je vnútorný moment. Deleno Ečko, čo modul vlastne prúžnosti a tam máme takisto, ja si to označím I, v knihe môže byť niekedy aj E, je to jednoducho zotrvačnosť alebo kvadratický moment okolo tej osy Y napríklad a tu máme tú parciálnu časť hej? tu je parciálna derivácia toho momentu a hneď si vysvetlíme ako sa to počíta voči tej sile hej? voči tej sile R a samozrejme musíme končiť dx. Hej? Takže poďme si to vyjadriť. Začneme tým, že si vyjadrime vnútorný moment tohto tu. Hej? Takže ešte raz. Máme teda tú neznámú sílu R. Ja si toto asi trošku pre prepíšem. Takže takto. No, takže máme teda ešte raz. Ja si to zrežem sprava. To znamená, že budem mať teda Hej, toto je ten celý nosník a ja si ho teda zrežem. Tu máme ešte raz zaťaženie. Kv. A tu máme teda tú neznámú reakciu. Ja si to mám tyrkisovo, aby to bolo vidno. Hej. Toto je tá neznáma sila R. A ja si to zrežem jednoducho takto. Hej. Tu je náš rez a ja si zakotujem ten rez. Odtiaľ to ako x1. Hej. X1. To znamená, že tie vnútorné sily ako také, keď si nakreslíme, hej, takže idem si spraviť ten rez a iba jeden rez na šťastie, ale na, označím si ho ako rez číslo 1, bude vyzerať takto. Ja si dám takú vonku, hej, ako by to bolo zrezané. Tu bude tá sila R, tu bude to spojité zaťaženie Q. A aká bude dĺžka? Samozrejme x1, hej. takže táto dĺžka tu je x1. Čo tu nakreslíme vnútorné sily? Ja si tam tmavou modrou. A nakreslím všetky tri. Normálová sila pôjde n. Je to iba jeden segment. Nenapíšem tam n1. Bude to len n. Hore pôjde pozitívny šmik, čiže t. A potom tam máme pozitívny moment v tomto smere ako m. Hej. Ak by ste si to vypočítali, už si rovno môžeme vyjadriť obe ale potrebujem prakticky iba moment, hej. Takže vnútorný moment, keď si to vypočítate, bude, bude negatívny, hej? čiže to bude mínus. Môžem dať červenú. Bude to mínus 1 polovica Q krát x1 na druhú. No a prečo je to dôležité? Lebo toto musíme dosadzovať ako také. Hej? Takže máme teda moment, musíme to ešte. Pardon, ja som ešte zabudol r -ko, vidíte. Takže ešte musíme tam pripočítať plus r krát x1, hej? Plus r krát x1. Parciálna derivácia. My toto musíme teraz parciálne derivovať, hej? Zoberme túto funkciu. Takže spravíme takzvanú parciálnu deriváciu. tohto tu, takže máme tam, to sa označuje takýmto symbolom a to je proste derivácia voči jednému, um, takto, takže ja si to takto označím. Tu máme teda našu funkciu, čiže minus jedna polovica krát kv, krát x1 na druhu, je ja rada takéto zátvorky a máme tam plus r, hej, r krát x1 a keď spravíte parciálnu deriváciu, Voči oči R vidíte, že tu nie je R. Hej? Tu nie je žiadne R, to znamená, že to bude 0. Hej? Tam, kde nie je R, toto bude 0. Takže toto sa rovná 0. A vidíte, že tu je R, -ko, napríklad derivácia 5x je jednoducho 5. Hej? Derivácia 10x je 10. Hej? Podobným štýlom derivácia Rx1 je proste x1. Hej? Takže výsledok tohto tu bude jednoducho x1. Aj to je výsledok. A toto x1, x1 dosadíme sem hej, a vypočítame ten integrál. Hej. Takže poďme teda na to. Trošku si to ešte raz spraceme. A poďme si to urobiť. Takže dosadzujem teda ten výsledok x1. Hej. Takže máme integrál 0 po L. Máme tam mx. mx už si dosadím toto tu. Hej. Takže máme minus 1 polovica kv krát x1 na druhú plus r krát x1. Toto tu, ak mi veríte, môžete si to prehodiť na druhú stranu, lebo sa to nemení s prierezom. Takže tu bude 1 lomeno ei, ja si to zjednoduším. A potom toto musíme vykrátiť x1. Hej. x1 bola ešte raz ten výsledok tohto tu. Hej, takže tu máme teda x1 a ja rád Mimochodom nemusel som ani x1, máme iba jeden res, ale dobre, dáme dx1. Tento integrál by koľko vyšiel? 1 lomeno e i, integrál 0 až l, a to by sme zistili, toto je 1, už to riešim, pardon. Takže dáme takto, dáme tam 1 lomeno 6 q krát x1, toto bude na štvrtú, a toto tu nebude 6, ale toto bude iné číslo. No, keď si roznásobíte, hej, toto by bolo teda 1 lomeno, to bol x na 3, x na 4 lomeno 4, 1 lomeno 8. K krát x1 na 4 plus 1 lomeno 3 rx1 na tretiu a dosadíte L lomeno 0. A keď ste dosadíte L lomeno 0, tak vychádza hej ten vzťah, tá deformácia v tom bode, hej, a kvôli tej sile ako takej, tak máme tam, že je to 1 lomeno EI mínus 1 lomeno 8, hej, V krát L na štvrtú plus 1 lomeno 3, R L na 3. A toto sa musí rovnať nule. A vidíte, že máme iba jednu neznámu a to je R, čo je veľmi pekné. Takže ideme si vyriešiť túto rovnicu a dokážeme vypočítať naše neznáme R. No, a môžeme ísť na to. Takže keď ja to prehodíme na druhú stranu, vychádza nám, že je to R L na 3 lomeno 3 sa rovná k V L na 4 lomeno 8. Čo vás napadá? Nenapadá, napadá, že si vyškrtnem, videlím celú rovnicu, hej, 1 lomeno L na 3, tu bude L na 3, tu bude L na 3. Vidíme, že sa to vyškrtne, takže hneď si vyjadrím, čo je to R toto pôjde preč, tu zostane 1L zatiaľ sme si to vyjadrili na R lomené 3 sa rovná k lomeno 8 a výsledok vidíte že keď si to vynásobím teda ešte trojkou hej, krát 3 každú stranu hej, 3 a 3 výsledná rovnica to už môžeme vypočítať tú reakciu to dám sem bude R sa rovná 3 osminy k v krát l hej? a toto vychádza na 3 osminy krát kv, čo máme zadané 7000 a l máme napríklad 3 metre. Toto keď dosadíte do rovnice, tak hodnota r vychádza, mala by vychádzať na 7875 N. Takže takto sme si vypočítali tú neznámu reakciu R. No a čo teda ďalej? A ešte raz, poďme sa trošku vrátiť, čo sme urobili. My sme zistili, že je to staticky neurčité, lebo máme tam viac, ne, vlastne viac neznámych ako známych. A teraz sme si vypočítali pomocou deformačnej podmienky, hej, ktorú som si zvolil tu. A tu som si vypočítal cez tzv. kastlejanovú vetu, ktorá je napísaná tu. Wow, tu pardon, to už som vymazal a bola to napísané teda to učko a máme teda reakciu 7, 8, 7, 5 no a čo ideme teraz spraviť ideme si spraviť klasické reakcie takže poďme na to máme teda ešte raz naše zadanie kde máme tu máme teda tie neznáme reakcie tu máme AY, tu bude mať AX len pro forma, tu bude MA a zistili sme, že teda našu reakciu, toto je tiež náma, k a tu máme známú, teda už známú reakciu v hodnote 7000. 875 N. No a vidíme, že teda tu môžeme vyriešiť reakcie, to je klasické suma síl uh, tak poďme, poďme na to, hej, suma x sa rovná 0, len tak pro forma a x sa rovná 0 newtonov hej, ideme suma síl v y sa rovná 0, získame tam, že a y minus q, toto je l hej, q krát l plus R sa rovná 0 tým pádom AY sa rovná Q krát L mínus L hej. toto máme definované ako 7000 krát 3 metre mínus 7875 toto by malo vychádzať na 13 125 N. No. Takže máme prvý výsledok. A ideme teraz suma momentov. Suma momentov okolo hociakého bodu. Ja mám rád vždycky A. A pozitívny moment. Ešte raz môžeme si zopakovať súradnicový systém. Môžete si ho napísať v hociakom smere. Ale ja si poviem, že tento je pozitívny a ideme teda na to, toto bude negatívny moment a toto bude pozitívny moment, hej takže budeme tam mať MA minus MA plus R krát L a minus L na druhu lomeno 2 sa rovná 0 ja si prehodím, vyjadrím si MA MA sa bude rovnať R krát L minus L na druhu lomeno 2 dosadíme si naše hodnoty vidíme, že toto je 7875 krát 3 minus 7000 krát 3 na druhú lomeno 2 a tento MA, keď si hodíte do kalkulačky 7875 vychádza na minus 7875 Nm, čo je celkom zaujímavé. Dobre, výborne. Takže, čo môžeme teraz spraviť? Teraz môžeme spraviť to, že si vyjadríme tie naše vnútorné, ten vnútorný moment a vypočítame maximálny moment vnútorný. Asi si spravím aj kópiu. Mali sme teda aj vnútorný moment, keď sme spravili ten rez, že mx sa rovná r krát x mínus kv krát x na druhú lomeno 2. No a teraz už máme hodnoty. Takže máme tam, že 7875 krát x mínus 7000 krát x na druhú lomeno 2 a toto keď si vyjadríme je to jasne, že mx sa rovná 7875 krát x pardon krát x a minus 3500 x na druhú hej, takže toto máme teda tú funkciu, ktorú keď nakreslíme a môžeme si skontrolovať teda ten moment, nakoniec musí vychádzať, teda, že je to MA. Poďme si urobiť kontrolu, hej, takže ideme si spraviť um, ja, skúška správnosti alebo kontrolu, že teda keď dosadíme 3, a ja pevne dúfam, že to vyjde, vyskame MA. Takže dáme tam 7875 krát 3, hej, 3 metre, minus 3500 a máme tam 3 na druhú a úprimne som trošku nervózny 7, 8, 7, 5 krát 3 minus 3, 5, 0, 0 krát 3 na druhú a vychádza krásne na rovnakú hodnotu a vieme, že sme nespravili chybu. Takže tu máte veľký smile a viete, že nemáte tam chybu. He Newton meter. Dobre, super. Takže poďme si zistiť, ak je, aká je maximálna hodnota. No každý vie, že tá maximálna hodnota je tam, kde derivácia tej funkcie je nulová, hej, keď veľmi rýchlo, keď si, keby som nakreslil túto parabolu, hej, tak by asi vyzerala kvôli tomuto mínusku, kvôli tomuto mínusku vieme, že to bude tak, takýto tvar, hej, takže by to asi napríklad takto. A vidíme, že maximálna hodnota bude tu, hej, tam, kde ten sklon je nulový, trošku matematiky 1, ten sklon je nulový, čo znamená, že tá derivácia tej funkcie, v tomto bode je nulová a tak si to aj vypočítam. Takže poďme si zderivovať túto funkciu. Takže ideme spraviť, asi tu dám šipku, ideme spraviť deriváciu. Derivácia, dáme to rovná sa nule. Hej? Takže poďme teda na to. Takže označím si, že dm lomeno dx, deri, zderivujeme funkciu, čiže tam máme 7, 8, 7, 5. Veď čo, asi to spravím symbolicky. Takže máme tam R. Derivácia tohto tu bude jednoducho minus Q krát X. Hej, lebo to sa vykratia sa rovná 0. To znamená, že X, kde sa to rovná 0, bude jednoducho R lomeno Q. A čo je to R lomeno Q? R lomeno Q už môžeme vyhodnotiť. Je to 7, 8, 75 lomeno 7000, hej? A pozícia maximálneho, e, maximálneho teda momentu ako takého by sme mali 1,125 metra. Hej. A vieme, že presne, aká bude aj hodnota. Takže vieme, že teda maximálna MX max, ja to rád označujem, ale poďme si vyjadriť, aký je, aký, aký je, tá hodnota tu. Čo je ten M max, hej, ktorý potrebujeme na výpočet. M max by bol, hej, uh, to, čo dosadíme do tohto vzorca, hej, takže máme tam ešte raz 7000, už hádam, že trošku opakujem, 1,125 a teraz už iba dosadzujem do tejto funkcie, hej, takže máme tam e 3500, krát 1,125 na druhú. A toto keď si vyjadrite vychádza vám, že maximálny moment ako taký je 4429 Newton metrov. A toto by sme použili na to, aby sme si to urobili. Tak, ako zistiť to maximálne napätie ako také. Takže v tomto zadaní máme, takže ešte raz, hej, maximálne napätie, pardon, maximálny ohybový moment, ktorý sme mali, M max, vychádza na no ešte raz 4400, ja to dám na 30, hej, newton metrov. A my chceme zistiť napätie, napätie, ohybové napätie v tomto. Náš prierez, hej, keď si prerežete, tak vyzerá asi takto. Takže máme tu teda obyčajnú kocku. Dám to takto vysokú. Ktorá je široká. Máme tam napríklad 100 mm. Hej, široká aby bola vysoká, dajme tomu 400 mm. Veľmi jednoduchý príklad. Hej. Um, potrebujem vypočítať zotrovačnosť. Základná rovnica pre napätie vyzerá sigma, a nejdeme si to dokazovať, hej, m krát y lomeno i. Hej. Alebo určite ste videli, že je to maximálny moment lomeno tento modul hej, a v ohybe hej, m dvojtevé TVO. V každom prípade ja radšej používam tento vzorec, takže musíme vypočítať zotrvačnosť tohto telesa ako takého a vieme dobre, že vzorec pre obdlužník je jednoducho 1, na okolo tejto osy, hej, takže tu máme teda os, napríklad keby sme mali, že je to, ja neviem, hej, y na x, tak by sme mali, že okolo x-ovej osy je to 1 dvanáctina krát B krát H na tretiu, hej. Takže v našom prípade by sme mali zotrvačnosť, ktorá sa rovná, a ja si to rovno dám do metrov, takže máme tam B, čo je šírka, hej, 0,1 a výšku tak tam máme 0,2. A na tretiu, hej, takže celková zotrvačnosť, a to je dôležité, cez ťažisko. Cez ťažisko vychádza 1 lomeno 12 krát 0,1 krát 0,2 na tretiu, a väčšinou je to veľmi malé číslo. Je to 6,667 x 10, to si zvyknete na tie malé čísla. A je to meter na štvrtú, hej? Dobre, čo je ten y? Y je v podstate tá maximálna vzdialenosť od ťažiska k nejakému povrchu, hej? A ako vidíte, máme symetrické, čo, symetrické teleso, to znamená, že je to jedno, či si zoberete hornú plochu, alebo dolnú plochu. Hej, tento Y je jednoducho polovica tejto výšky. Hej, to buď toto by bolo C1 a toto je tiež C1, je to polovica, čiže 200. Takže Y sa rovná H lomeno 2 a to sa rovná 200 mm. A už konečne získame teda napätie. Takže poďme si to všetko dosadiť do jedného, teda, do, do toho červeného zota. Takže toto si dosadím sem. Takže máme tam sigma sa rovná 4, 4 3, 0. Máme tam y, čo zase držme sa tých metrov. A máme tam 6,667 x 10 na minus 5. A toto vyjde v, v, paskaloch, čo vyjde veľmi vysoké číslo. 0. Sa nepomílte s tou mocninou, lebo to vám naozaj pokazí príklad. Máme v paskaloch 1, 3, 2, 8, 9, 3, 3, 5. Paskal. Hej, koľko je to megapaskalov? Raz, 2, 3, raz, 2, 3. 13, 2, 8. Takže máme tam výsledok, že maximálne napätie v tomto nosníku je 13, 1,29 megapascal, čo, čo, čo samozrejme, je samozrejme to veľmi nízka hodnota, lebo väčšinou hej, RE medza kozu, dáme tomu, neviem, hliník má okolo 280 megapascalov minimálne, takže vidíme, že je to predimenzované a musíme to zredukovať. Čo sme si dnes ukázali? Ukázali sme si, ako si uvoľniť väzby, vybrať si nejakú veličinu ako R, použiť deformačnú podmienku, kde si vyjadrím teda pomocou kastelianovej vety, čo je vlastne parciálna derivácia energie a v, v, sila, sila a je to parciálna derivácia energie k nejakej sile, ktorá tam pôsobí ako R. Potom sme si teda vypočítali um, tú hodnotu, čo bolo 7875, sme si vypočítali reakcie ako také a potom sme si mohli vypočítať maximálny moment. A už nakresliť priebehy nechám na vás.